toto je moje video. No, musím sa premeniť na Franklina, ale zatiaľ, keď sa premením, tak dajte, prosím, odber. Lebo teraz som si len natáčal videa, tak prosím, aj like, neviem, to je jedno, koľko bude lajkov. Keď tu dáme 1000 lajkov, tak máte Brawl Stars, tak potom dajte, potom moje IDčko je Boss. To nebudem ešte hovoriť, keď to bude 1 000 000 odberateľov, tak no, keď s Franklinom zomrel, tak musím Trevora. No. Kde mám motoričku? Nie, tu je. Mám vám ukázať jeden stand? No ukážem. Pozrite sa. Možno budem aj natáčať standy. Poznáte si mistera, tak keď budem asi mister. Hej! Mám ťa postrelať! Tak choď preč. No. Jedeme a stantík! Ty kokos, to bol... musí byť zase. Ja sa nikdy nezdám. Musíme na tú strechu dopadnúť. To je jedno na jaký dom, ale musíme dopadnúť na strechu. Vidíte mačku na tom zábere? Zase mi padol ten tablet. To zase nevidíte. Počkajte, len vám to nastavím. Počkajte, len manku musím. No vidíte? No. To bude poriadny stand. Potom si kúpim kameru. Jo, natočím. Dám tu do tableta a musím zistiť, ak sa to robilo, lebo ja som ešte dieťa. Počujte ten hlas. Prosím. No, zastav! Super. Ešte by som... Dajte odber pre Franklina. On sa respawne. Nebojte. On sa respawne. Dobre? Čári mári, fuk. A pozrite sa, žije. Žije! Vidíte? Žije! No. Teraz utekáme. Narazím si hlavu, neviem. Prečo som taký hlupý, že si narazím hlavu? Počkaj, na trehola by som chcel. Zase tam bude nejaké kraviny robiť. No. Dajme tu, že... zase nebude robiť. Zase kope nejaké blbosti. Svoju mamku. Ne, svoju... Svoju mamku. No čo si fakt mi mňal? Ty kokos. Hej, toto bude... Počkaj. Poradná sranda. Gumy. Jo. Tak. Idem o auta. Nemáme jednu gumu, ale nevadí aj. To nič nebolo. Ja aj zas policajti, no. Im utečujem jak hovínko. No asi ne. Utekaj, Trevor. Utekaj. Kokos, tí policajti sú veľmi. Ja zase nemám ešte jednu gumu. To je nevýhoda. Preto som taký hlúpy, že som si zase... Potom natočím aj hodinové video, ale neviem, že mi to dovolí tatino a nanina. No tatino.
Možno zajtra mohol by som natočiť nejaké. Ale... Aj. Kokos, poď hore, si stará kráva. No fakt, to je stará kráva. No, oh no. Au, to bolí. Au, treba, ja si sa pokrcá. A možno ešte kráva žije? Ty kokos. Veď, to je dobré, tá kráva. No. A to čo je? What the hell? What the sigma? Bude to aj nejaké slovo sigma. Keď to neznášate, tak vybavíte mi jeden dislike. Tak. Počkaj, vám niečo ukážem. Zaparkuj, ty stará krava. Pozrite sa. What the... Počkajte. Možno na toto. Nie, to je rozbité okno. Tu? Na tedy. To? What the sigma? No tak. Jak? Na nejakých autách to musí ísť. Počkaj. Dajte rip pre toto okno. Čo? Tu dve? SPŽ-tku. Nebudete môcť jazdiť. Vy staré kravy. What the sigma? No, môžem vám aj natočiť jedno video, že tam to fakt dobre driftuje. Dajte troška ryb pre... Kde je tá stará krava? Robo, fakt. Tá stará krava zmizla niekde. Počkaj, jak sa nazve video? To je jedno, ak je nazve to video. Môže to byť video 1, video 2, video, neviem. No, neviem teraz čo robiť. Mám sa odpáliť, ja nemám garanty. Hej, prečo si? Ty kokos. Ja som trafil fakt táka? Ty kokos, ja som dobrý. Ty kokos, do krydla som len. Aha. Ty kokos, zase.